tomto videu dám do spodu nastavenie Tulpasa 16, pretože pre tých skúsenejších je lepšie obchodovať, dajme tomu vojakom, ale pre tých menej skúsených zo začiatku, v tomto prípade, keď máte napríklad 100 eur na účte, je predsa len ten Tulpas výhodnejší, pretože, teda samozrejme s nastavením úrovní, pretože sme na konci, čiže sme na konci, že buď teda to euro skrachuje, alebo vo formácii sa skoriguje, čiže otočí formáciu, otočiť nie je možné v tomto roku, otočí sa to až v budúci rok, ale objem sa môže otočiť. Čiže budeme obchodovať na to, že ten kurz sa pravdepodobne už otočí. Keď si pozriete, čo som hovoril o tom roku 2020, tak áno, bolo to tam podobné z pohľadu týždenného grafu, ale ako som povedal, tak my sme otočili, v tom 2014 sme otočili, teda formáciu v mesačnom grafe, čo je historicky, keď si pozriete, tak od začiatku euro rastlo voči dolaru, až sa potom v tom 2014, kedy už plánovali títo zločinci, už od roku 2008 od tej kríze začali plánovať to, čo sa teraz deje. Čiže vymysleli si, ešte ste sa ma tam pýtali, že prečo som povedal, že skôr Ukrajina a potom COVID. Však ale Ukrajina začala v roku 2014 a to je všetko naplánované. Čiže tam to začalo. COVID došiel 2020 a potom došla zase Ukrajina. Čiže to od seba neoddelujte. Banky začali nakupovať elektriku, títo skurvenci na burzu. Čiže len vykupovali elektrika sa nedá nakúpiť. Nedá sa uskladniť. Čiže keby všetci prestali kúriť, nezaplatili faktúry, tak začnú vybuchovať tieto transformátory, to skončí. Čiže kam tu dajú tú elektriku, niekde ju musia dať. Čiže to je ďalší zločin. Čiže to všetko pripravovali na prvkov, čiže to všetko ožobračuje tých ľudí. Hej? To je z toho pohľadu, čo sa pýtali na to, že prečo som povedal prvá Ukrajina. No lebo rok 2014. Kto si tam otvoril papulu, keď tam vraždili nám. Tuto keby sa to dialo, tak čo by tu spravili? Tu by strieľali do tých ľudí, policajti. Hej? A nikto by do západu nepiskol, ale tam strieľali do policajtov, zapalovali ľudí, civilistov, policajtov. A tam nič, to bolo demokratické. Takže preto prvá Ukrajina, potom COVID, potom zase Ukrajina. Čiže stále sa to točí okolo toho. Aj burza musí skončiť, pretože vidíte, že tá elektrika je drahá vďaka burze. Že niekto predal niekde burzu, na burzu elektra, z koho to zaujíma. My máme tie elektrárne, na Slovensku máme ich, že ich predal nejaký cigán, no tak treba ho chytiť za vajca a dať ho do pracovného tábora toho kretera, aj z jeho celou rodinou, aj z jeho celou čvargou, čo to tu napáchali. Od Kaníka počnúť a po týchto všetkých zločincov, čo zničili zdravotníctvo, školstvo, všetko. Čiže tých treba pochytať za gule a dať ich do basy. Dúfam, že tomu za chvíľu príde. Takto vyzerá S500 v týždennom grafe, čiže je vo formácii, ale treba si ešte počkať, preto som povedal 1.10. Neviem sa teraz vyjadriť. Príde tu, môže prísť korekcia. Tá korekcia môže prísť, keď máte ten indikátor, korekcia môže prísť maximálne budúci týždeň a zostane tam, telo zostane pod touto červenou čiarou. To je tá formácia. No a potom už neskôr vidíte, že ten priestor, tak ako to bolo u eurodolaru, keď otočili formáciu, tak potom ten priestor, vidíte, aké sú tu schody. Čiže zločinci využijú každú situáciu. Vždycky sledujte túto bielu čiaru. Táto biela čiara sa už nesmie dostať cez formáciu. Čiže tu si potom treba nastaviť ten sprint 50, aby ten robot to akceptoval, ináč vám neotvorí ten obchod. Tých 50 tam môžete mať otvorené kvôli gapu, pokiaľ ráno otvorí v gape a máte tam malý sprint, tak vám proste neotvorí. A pokiaľ máte napísaný štart hodiny až od jednej, tak vám tiež neotvorí. Že pokiaľ si teraz zmeníte ten sprint, no tak mu nedávajte sem od jednej, ale dajte nulu. Ne? Čiže nech obchoduje hneď. U malých účtov treba vypnúť, konkrétne toto je 100 eurový účet. Keď je malý účet, treba vypnúť, nechcíte najlepší obchod. Čiže vlastne vy nechcíte zarobiť 1000 eur teraz. Ne? Vy nechcíte veľa zarobiť, pretože vy nemáte na to peniaze, aby ten automat otváral pozície. On môže otvoriť maximálne 4 mikroloty a ste skončili. Čiže nejakej strate a hotovo. Čiže má povolenie, toto nastavenie potom dám dole, môžete si to vyskúšať. Skúšate to od 7. mesiaca, netreba to skúšať skôr, pretože Tulpas má nastavenie pozícií. Toto nastavenie bude pod videom. A pustím to video, aby ste videli, ako to, dajme tomu, obchoduje od 7. mesiaca, hovorím, neoplatí sa skôr, pretože museli by sme meniť úrovne. Hej? Čiže, áno, keď dávate úrovne, čiže máte nejaký trend formačný, no tak časom sa posúvame stále dole a dole. Na čo bude obchod predávať niekde nízko, keď už sa posúvajú teda tie úrovne? Čiže vlastne vy tiež posúvate tie úrovne, teraz ich posúvame smerom dole, čiže teraz budeme agresívni smerom
v nákupe neskôr teda, keď to bude klesať. Nebudeme už predávať, keď budeme najmä tomu na 0,7. Ej? Takže napriek tomu, že teda hovoríme, že to euro padne do prdele. Tu sa bavíme o robotickom obchodovaní. Nie v tom, aby ste ručne nakupovali a držali dlhodobo nejaký nákup. To nech vás ani nenapadne. Robot má nastavený stop loss, to je dôležité. Čiže máte tam 1 euro stratu stop loss plus 1000 bodov, alebo 800 bodov. Takže keď dosiahne 800 bodov a je na účte minus 1, na konkrétne na tom obchode minus 1, tak jeden ten najhorší obchod vám zavre. Ten zlý obchod vám zatvorí. To je väčšia korekcia, môže byť nad úroveň 1,02. Dusty mesa, her looming shadow grows, hidden in the branches of the poison creosote. She twines her spines up slowly towards the boiling sun, and when I touched her skin, my fingers were red with love. Yeah.
tarari, entarara, alben gigi do. On, two, trois, tarari, comme si, comme ça. One, two, three, tarari, the place to be. On, two, trois, tarari, comme si, comme ça. One, two, three, tarari, the place to be. On, two, trois, tarari, comme si, comme ça. One, two, three, tarari, the place to be. Nastavovania úrovni, pokiaľ vy si nastavujete tie úrovne, ten zisk potom samozrejme môže byť väčší, ale pokiaľ máte len 100 eurový účet, tak toto je najbezpečnejšie obchodovanie. Ne? Tie úrovne si viete nastavovať, čiže keď padneme pod, dajme tomu 96, tak nenecháte nakupovať na úrovni 998, tak si dáte nižšie tú úroveň, ja by už nenakupoval až tak vysoko. A teda predával ešte vyššie, čiže už ten predaj necháte už potom na to otočenie toho objemového trendu, čiže 1,02 už je ideálne potom na predaj. Keďže tam je stop loss, tak vidíte, že to ochránilo, je tam síce zavretých 59 stráta, ale celkový zisk je 47 a ten absolútny drawdown bol len 9, takže to je všetko v poriadku.